Alebo čo to to? Občas mi vypadne mikrofón, máš krásne auto, Robo. Počkáme na pokyn. Mladinké organizačné presúvačky. A uvidíme, čo predvedie táto krásna sedmička. Počkáme ešte na pokyn. No poď! Počkáme na hodnotu veľkou zrenia 121,6 decibelu. Nádherný vyzbytový šestválec, šípim, že takto z fabriky vyšiel. Čo tu máme ďalej? Pán Rekšej, mo komentárke. Ahoj. Ahoj, čo tam máš za motor? 2 liter stačí, keď turbo tlačí. Ako sa... Patrik. Ahoj, Patrik. Počkáme na pokyn a uvidíme, čo predvedie prvý Bavoráčik v hre, ak ma moja pamäť neklame. Poď! Nameraná hodnota 108,5. Máme tu ďalší vehikel a ak sa nemýlim, nemecká pracujúca trieda prišla. Veľmi cením, že všetci organizátori si rozdali slúchadlá, dávali ich aj mne, ja som povedal, že ich nechcem a oni ich majú všetci na krku. To sa veľmi teším, vidíme sa na otorrinolaringo. Je to. A mikrofón. Čaba, čo tam máš za motor? 3.2 FSI a teda 6 vál. Môžeme to skúsiť? Čaba, neblázni. Poď na to. Ďakujeme, Čaba. 96,7. Čaba a jeho pasatík si počínali celkom dobre. Ale bude to horšie. A ďalší pasík. Presúvame sa ešte o generáciu vzad. Ako teraz ospravedlňujem sa. Ahoj, ako sa voláš? Čau, Šaňo, čo tam máš za motor? 2.8, 6 valenka, Šaňo má miesto šaltpáky, rúčku s katami. Ja dúfam, že to tu všetko rozteká. Môžeme? Poď na to, Šaňo!
Ďakujeme, Šanko. 118,6 a pri koncernových autách zostávame. Ten koncern svojho času musel zarobiť strašné peniaze. Keby sme boli všetci jeho zákazníci dodnes, možno by to nekrachovalo. Legendárny Golfík generácie 4. Prebehne registrácia a pôjdeme ho vyspovedať. Ahoj, ako sa voláš? Čo tam máš za motor, Peter? Obyčajná 1.9. Ale 1.9 vedia veľmi prekvapiť v týchto súťažiach, kto sa účastňujú kde. No poď! Dobre, ďakujeme. Nameraná hodnota 120 rovných, 120,0. Istá švédska vrtočatá dáma sa práve strhla zo spánku a začala štikútať. A máme tu peklo peklité. Auto, ktoré dobre poznám a dobre ho pozná určite každý z vás, čo chodí na tieto zrazy. Tak je! A predala sa nám hondička. No dobre. Malá pauzička od Nemecka. Ahoj, ako sa voláš? Martin, čo tam máš za motor? 1.5. Uvidíme, čo táto hondička vyčaruje. Poď na to! Výborne. 117 rovných, 117,0. Martin sa vráti naspäť na miesto, z ktorého vyšiel, poprosím, uvoľnite mu plac. Alebo neuvoľnite, ale zase Drago Dobrovičovej poprosíme víkend. No a teraz presne príde to peklo peklité, o ktorom som vám vravil. Túto štvorku si pamätám, dvoch ročníkov. A toto, ladies and gentlemen, je Cannibal Corpse autičkarskej scény. Veľký pozor. Ahoj, ahoj! Ahoj, povedz nám svoje ctené meno. Ahoj, Kristián, čo tam máš za motor v tejto krásnej štvorke? 1.4 MPI. Budú tam aj nejaké úpravy? Výfúk, nejaký soft. Priatelia, teraz zvýšený výjazd. Organizátori si nasadí slúchatka, pretože Cannibal Corpse práve štartuje. Poďme ísť na to?